toto, čo sa naučí v tomto coachingu, je úplne to, čo potrebuje každý fotograf. Nielen začínajúci, ale aj taký, ktorý má už nejakú skúsenosť, lebo je to tam všetko od začiatku až po koniec a potom je to už samozrejme na vás, ako sa vy s tým vysporiadate, ale je toto úplne super nakopnutie. Je to, že si navzájom má človek pocit podpory, keď pociťuje to, že už nevie ako ďalej, alebo sa to chce zabaliť, že nemá klientov, alebo nejaké iné veci, ktoré každý máme to svoje. Takže za mňa to je úplne super, tento coaching, a určite ho využijem ešte niekedy do budúcna, keď budem mať pocit, že to nezvládam sama.